Ahoj, volám sa Martin Žitný. Pre Siemens Mobility pracujem už 14. rokom. Pracujem ako hardwareový inžinier stavadla. Mojou hlavnou zodpovednosťou je hardware za stavadlo. To znamená, že všetky elementy na trati musíme zabezpečiť, aby boli kontrolované našim systémom. Ide o to spraviť kalkuláciu hardwareu, ktorý je na to potrebný, a potom spraviť samotný engineering a odoslať podrobné plány zákazníkov. Svoju prácu vnímam veľmi pozitívne, čo sa týka prínosu. Konkrétne moja hardwareová pozícia zabezpečuje vysoké štandardy bezpečnosti, takže zvyšujeme bezpečnosť železničnej dopravy. V našej práci je veľa pozícií, ktoré vyžadujú cestovanie, čiže je tu dobrá možnosť cestovať okolo sveta a vidieť svet. Siemens Mobility má veľké množstvo benefitov v porovnaní s ostatnými firmami. Pre mňa sú 3 najzásadnejšie. Prvým je príspevok na tretí pilier, druhým je telepráca a tretím je Benefit Plus portál, kde si človek dokáže vybrať konkrétnu vec, ktorá mu vyhovuje. Ak máte chuť pracovať vo veľkej firme, na celosvetových projektoch, v stabilnej firme a s dobrým kolektívom ľudí, myslím si, že Siemens Mobility je pre vás ideálna voľba.